Čus ľudia, vítam vás pri novom videu. Akurát teraz idem hodnotiť novinku z Lidlu, kolový donát, fakt novinka, neviem či to je limitované, či nie. Je to čokoládou, nejaké červené veci, píšte komentáre. Pokiaľ už ste to mali, tak dajte like. Pokiaľ ste to nemali, napíšte komentár a keď ste to nemali a píšete už ten komentár, tak napíšte prečo ste to nemali, dávajte odbery, neviem prečo, aby ste proste nezabudli na ďalšie videá. Môžete aj na tlačítko zvončeku, tak idem na to. Jakoby není to zlé. Budem to hodnotiť od 1 do 10. Ale asi tam je nejaký džem, moc nerobím džem. Radšej mám nutellu. Je to dobré, ale nechutí mi to vnútro. To vnútro bude nejaký džem. Pozrite sa. Je to dobré, ale zároveň aj zlé. Tak, povedal by som, že to hodnotím tak. Neviem sa rozhodnúť. 4,5 z 10, tak. Nebolo to až také zlé, ale to vnútro bolo zlé. Na budúce, keby toto video ukázali Lidl, tak prosím vás, ja vás teraz prosím, keby ste to pozerali, na budúce, keď niečo také budete vymýšľať, nedávajte ten džem. Tak teda asi sa na dneska učíme, tak čus.